Po dvoch avizovaných termínoch začali v Senici s opravou hlavného dopravného ťahu cez mesto na začiatku posledného júnového týždňa. Začiatok rekonštrukcie hlavného ťahu Senicou cesty 1/51 bol ohlásený na 28. júna s tým, že by mal trvať do 8. augusta. Ďalej tam máme jeden dôležitý termín, s ktorým treba, aby rátali všetci Seničania a aj šoféri. Druhý júlový víkend medzi 9. a 11. júlom bude uzavretá kruhová križovatka pri Kauflande alebo Tesku. Čo sa týka obmedzenia dopravy v termíne, kedy bude prebiehať táto obnova alebo rekonštrukcia hlavného ťahu mestom Senica, to znamená od toho 28. do 8. augusta, bude odklonená ťažká kamionová doprava smerom na priemyselnú zónu pri vjazde do Senice z Trnavy alebo Jablonice, to znamená, že bude odklonená na ulicu Priemyselnú, Kaplínske pole, Kasárensku. Ostatná doprava bude fungovať v rámci, môžeme povedať, bežného režimu. Je veľmi ale dôležité, aby si všetci šoféri a vôbec všetci účastníci cestnej premávky dôsledne všímali dočasné dopravné značenie a dodržovali ho. Mesto Senica má v tomto projekte informačnú úlohu. Celú opravu alebo rekonštrukciu hlavného ťahu mestom Senica realizuje pre Slovenskú správu ciest Združenie firiem Cestné stavby Liptovský Mikuláš a MBM Group Námestovo. Mesto je v pozícii toho, ktorý sa snaží predovšetkým informovať verejnosť, aby ju zorientoval s dočasnými zákazmi a obmedzeniami, ktoré ju počas doby rekonštrukcie čakajú. Podľa informácií, ktoré máme od realizátorských firiem samotnej opravy tejto cesty hlavného ťahu mestom Senica, by oprava mala začať v jednom jazdnom pruhu za kruháčom, ktorý je na ceste pri vjazde do Senice od Jablonice alebo Trnavy. Bude pokračovať v 200 alebo 250 metrových úsekoch a z oboch strán by mala byť riadená regulčíkmi dopravy, to znamená ľuďmi. Ešte raz v tejto súvislosti žiadame akúkoľvek verejnosť, ktorá je účastná cestnej premávky, aby dbala na bezpečnosť, zároveň prosíme aj o trpezlivosť počas vykonávania opravy tohto hlavného cestného ťahu mestom Senica.